Povedz tak Bohu, tu som, Pane. Tu som, hovor ku mne. Predstav si, že je pre tebou a povedz mu tak vo svojom srdci. Tu som. Aj ty si tu. Chcem počuť dnes teba. Chcem sa stretnúť dnes s tebou. Nechcem prijať to, čo si pre mňa pripravil pre dnešný deň. Tú milosť, ktorú potrebujem. Ježišu, ty vidíš moju vyprahnutosť, môj hlad, môj smäd, počuť tvoje slovo. Tu som, hovor ku mne. Len keď som sem vošiel, tam ma taký pot studený oblihal. Že toľko vás prišlo na svetom, že tak bežne, tak toto asi býva u jezuitov. Chcem vám povedať niečo o tom, ako Božia moc sa prejavuje v jednoduchých veciach, ako sa Božie zázraky môžu diať každý deň v takých maličkostiach. To kľúčové je, že kto koná, Boh alebo my. Dôležité je spoznať to spolu. Že nie ani len ja, že všetko to závisí len odo mňa, ani nie to, že všetko závisí len od Boha, ale že máme do toho ako si vstúpiť spolu. Keď manžel a manželka pozerajú na to tak len, že tak on by mal začať nejakú zmenu, alebo ona by mala niečo začať, tak sa nikam nedostanú. Ale keď začnú spolu a keď budú hľadať to práve to spolu, asi tak, ako keď v manželstve ten najintimnejší čas je to, čo robia spolu. A kde je vzájomný súzvuk, asi ako tanec, nemôže byť jeden je drevo a druhý bude s ním tancovať. No tak to by teda dopadlo, to si viete predstaviť. Tak ako keby s doskou alebo s nejakým stĺpom tancoval. Takže jedná sa to spolu. A Boh chce konať možno na základe tvojich jednoduchých vecí, ktoré ty budeš robiť. Niekedy sú to naozaj drobnosti. Prišiel za mnou jeden ocino s maminou, že majú chorého syna, ktorému nechutí jesť a že jednoducho odmieta každú stravu. A že jednoducho chodia aj k lekárke a že idú mu infúzie, lebo nepríjmal žiadnu potravu. 14-ročný chlapec. A oni boli z toho úplne hotoví, nevedeli, čo je vo veci. A nakoniec sme zistili, že mal nejaké žalúdočné problémy, tak bol v nemocnici a zavadzali mu sondu cez konečník. Viete si predstaviť 14-ročnému chlapcovi, keď zavadzali sondu cez konečník, tak prežil taký šok a traumu z toho, že jednoducho si povedal, že radšej nebude jesť, ako by sa to malo zopakovať. A rodičia tam vôbec neboli. A tak jednoducho chradol, nepríjmal potravu. A potom sa stalo, že oni boli teda len tak, že čo robiť, kde je problém. A syn tam ani nebol prítomný. A keď rodičia prešli cestu spolu, cez takú premenu, že odovzdali spolu veci Bohu a sami uľutovali to, čo robili oni, zlé kroky, že oni podnavštevovali predtým kadejakých liečiteľov, okultistov a potom sa čudovali, že syn mal problémy žalúdočné a iné. A keď sa toho pozriekali,
a odozdali syna pánovi, tak otec mi volá ešte večer, že predstavte si, že syn, prišiel som domov a hovorí mi, ocino, daj mi niečo jesť, ja mám taký hlad. A po nejakom dlhšom čase hovorí, že syn odtedy začal normálne jesť. Začal príjmať každé jedlo. Potom mu neskôr zistili, že to mal problémy ohľadom lepku. Ale vraví tá mama, keď som mu stretol po dlhšom čase, že úplne im to zmenilo život. Jednoduchá modlitba, ktorú začali robiť spolu. Je veľa takých prípadov, kedy Boh naozaj môže zasiahnuť možno cestou jednoduchú modlitbu, ktorú ty mu ponúkneš. Alebo keď možno niečo urobíš, nejaké gesto. Že niekto potrebuje peniaze a vôbec ti to nehovorí tebe, že prosím ťa, pomohol by si mi. A ty mu to dáš. A zrazu ten človek úplne ho to premení. Vôbec to nečakal, že by mohol dostať od teba peniaze. A začne sa z toho tešiť a radovať, lebo naozaj ako keby to požehnanie prišlo práve cez to do jeho života. A začne on viac dôverovať, viacej Boha chváliť, viacej mu ďakovať. Boh sa chce prejaviť cez také drobnosti aj v tvojom živote. Je otázka, veríš tomu, že Boh môže konať aj cez teba? Ježiša sa pýtali, Pane, čo máme robiť, aby sme konali Božie skutky? A Pán im povedal, verte v toho, ktorého Otec poslal. A budete konať také skutky, aké ja robím. Ba ešte väčšie. Veríš tomu? Boh chce dnes tu na tomto mieste robiť také veci, ako robil pred 2000 rokmi. Veríš tomu, že to môže spraviť? Veríš, že aj dnes môže kriesiť mŕtvych? Že aj dnes môže uzdravať chorých? Aj fyzicky, aj psychicky, citovo, duchovne. Veríš tomu, že aj dnes môže zachrániť mnohé vzťahy? Jeden manželský pár vraví, že išli na jedno stretnutie, povedali si pred rozvodom ešte posledné, pozvali ich jedných známych. Išli na takú víkendovku. Na konci v nedeľu hovoria, chceli sme sa rozvádzať v pondelok. A sme si povedali, no dobre, kvôli priateľom ideme ešte na toto stretnutie. A predstavte si, zrazu dostali spolu. A plakali si naozaj v náručí, že akí sme my boli sprostí a slepí. Že sme nevideli naozaj ten poklad a dar, ktorý máme v našom vzťahu. A popri tom niekedy tu boli maličkosti, ktoré môžu takto narušiť vzťah. Ježiš v Nazarete nemohol urobiť žiaden zázrak kvôli nevere. On dnes chce robiť toto zázraky kvôli viere, kvôli vašej viere, kvôli tvojej viere. Že cez maličkosti sa Boh chce prejaviť. Možno to, že mu jednoducho povieš, áno Bože, verím. A chcem ísť kožou na trh, chcem ti dať všetko k tomu, čo treba. Chcem sa zdať tých kaďakých obáv, čo si o mne druhý pomyslia. Boh chce tu konať dnes aj v tvojom živote, v tvojom srdci. Je to niekedy, ja sám zistujem, že mám niekedy strach niečo urobiť. Jedna známa mi povedala, keď prídeš do nejakej rodiny, tak modli sa tam, keď ti povedia o chorobách. Viete, ľudia zvyčajne rozprávajú o chorobách. O tom, čo ich bolí. Tak keď ti budú rozprávať o chorobách, tak im ponúkni modlitbu. Čo robíš ty vtedy, keď tebe rozprávajú o chorobách? Modlíš sa za tých ľudí? Alebo rozprávaš im tiež o svojich chorobách? Že ja mám to ešte ťažšie, ja som to ešte horšie prežil. Ja mám toho ešte viac, ako máš ty. Pán chce v jednoduchosti tvojej viery a tvojho pohľadu, že sa obrátiš svojim pohľadom, svojim srdcom na Neho a
a začneš ho možno chváliť v tej ťažkosti, v tom, čo prežívaš, tak Boh ti dá taký nový pohľad. Dá ti taký pohľad zhora. Naopak, keď sa upriamiš na tej ťažkosti, na tie choroby možno tých druhých, možno na tvoje vlastné omyly a chyby a hriechy, tak nebudeš vidieť tú Božiu moc, ktorá sa chce a je pripravená prejaviť v tvojom živote. Včera som bol v kine na filme Chatrč. A veľmi pekným spôsobom tam ukázali, alebo režisér ukázal, že Boh naozaj mu záleží na každom jednom. Že nie je len ako keby Boh katolíkov, ale je Boh všetkých. A keby sme mohli povedať, že on je naozaj katolícky, to znamená všeobecný. To znamená, že naozaj je pre všetkých. Že on chce zachrániť všetkých. A to je presne to, čo hovorí prvý list Timotejovi. Boh chce, aby všetci boli spasení a poznali pravdu. To je tá Božia túžba, že on chce vstúpiť do tvojho života viditeľným spôsobom. Že my práve kresťania vyznáme, že Boh prišiel v tele a že každý, kto nevyznáva, že Boh prišiel v tele, je antikrist. A naozaj my práve v katolíckej cirkvi máme toto, že Boh prichádza v tele, v Eucharistii sa ti dáva. Všetky sviatosti sú určitým materiálnym až viditeľným znakom tej neviditeľnej milosti, ktorá k tebe prichádza. Ale keď začneš chváliť, tak až vtedy začneš vidieť naozaj to, že Boh k tebe prichádza. Pokiaľ máš nemé ústa a zatvorené srdce, tak ako chceš, aby Boh tebe niečo spravil? Predstavte si, že by sme si teraz všetci tu zatvorili uši takto. A môžem kričať do mikrofónu, tak ma nebudete počuť. Ale keď sa nastavíme to, že ja to potrebujem počuť, tak naozaj, keď budem rozprávať o jednoduchých veciach a viem a som si istý, že ťa Boh bude uzdravovať. Lebo to potom nie je len o tom, kto rozpráva, ako skôr o Duchu Svetom, ktorý pôsobí a chce pôsobiť teraz v tom srdci. A som presvedčený o tom, že každý jeden, čo ste tu, cez každého jedného z vás Boh chce konať. Keď mu dáš svoje áno, keď mu dáš svoje srdce. A toto nehovorím len ja, ale Pán to povedal. Veru hovorím vám, tí, ktorí uveria vo mňa, tak budú hovoriť novými jazykmi. Na chorých budú vkladať ruky a oni uzdravejú. Budú kriesiť mŕtvych. Budú vyháňať zlých duchov. Ak niečo smrtonosné vypijú, neuškodí im. Prví kresťania robili toto. Lebo to nerobili vo svojom mene, ale v mene Ježiša Krista. Keď ideš vo svojom mene, nič sa ti nedarí. A niekedy máme s týmto bohatú skúsenosť. Ale keď ideš v Ježišovom mene, tak môžeš zažívať naozaj také zázraky, možno v maličkostiach. Ale budú to skutočne zázraky. Jediné tvoje slovo môže posunúť niekoho, zachrániť ho. Jeden chlapec po takom víkende povedal mame, ktorá si chcela vziať život, že mami, poďte, ťa zavedem za jedným kňazom. Zavedol tú mamu za kňazom a bola zachránená. Ona chcela spáchať samovraždu. Ten obyčajný chlapec, ktorý predtým absolútne do kostola ani veľmi nechodil, v triede bol taký, že jeden z tých hyperaktívnych, ktorí absolútne nedávali pozor, s ktorým učiteľia mali problémy, zrazu po jednom víkende vlastnej máme svedčil a vlastnú mamu pritiahol k Bohu. Lebo pustil do svojho srdca Ježiša. On dostal tú nádej. Aj keď možno neponúkol mame, že mama daj, ja sa za teba pomodlím. No viete, niektoré deti to v dnešnej dobe začínajú robiť. Nová generácia, ktorá postáva tých, ktorí vychovávajú, vedú svoje deti k
tomu, k Božím veciam. A predstavte si, deti majú na to špeciálny dar a talent a sú tak otvorené, že oni sami potom posúvajú vlastných rodičov, ktorí im to dávali. A vracia sa im to úžasne rýchlo naspäť to ovocie, ktoré do nich investovali. Jozef ako muž viery, nemáme o ňom žiadne slovo, že by niečo povedal. Napriek tomu všetko, čo počul od Boha, tak to robil. Robil Abrahamové skutky. Ježiš sa určitým spôsobom akoby učil tiež od svojho otca, od tohto adoptívneho otca. Učil sa robiť všetko to, čo robí jeho otec. A hovorí, ja nerobím nič iné, len to, čo robí môj otec. A robil to, čo robí jeho nebeský otec a robil to, čo robil jeho pozemský otec, adoptívny. A preto ho nazývali tesárom. A naučil sa nielen drevu dávať podobu, ale niekedy tým našim drevám, našim charakterom a do nás tlačať svoj charakter a svoju podobu. Ježiš prišiel, aby nás okresával ako v takom dreve, možno tvrdom, aby nás nášal ten Boží obraz, aby z nás ten obraz, ktorý bol pokrivený, tak aby nám niesol tú Božiu podobu. Aby sme zase začali žiť ako Boží synovia a Božie dcery. Ako v tom filme, nechce nás mať otrokov, ale chce, aby sme slobodne konali v spojení s ním Božie veci. Najúžasnejšie na tom je to, že to zostáva ešte aj v čase. Že to, čo ty urobíš v spojení s Bohom, tak to zostáva v čase. A ešte to prináša ovocie, keď už dávno si možno ty na to zabudol, tak to bude prinášať svoje ovocie. Ale keď robíš zo seba, môžeš robiť koľko chceš náboženských úkonov. Môžeš prinášať koľko chceš neviem akých obiet. Tak bude to všetko jalové. Ako keď Pán povedal Faustíne Kovalskej, že rozjímanie nad môjim umúčením, nad tým, čo som ja spravil pre teba, a 10 minút je viac, ako keby si sa 3 roky ty akokoľvek mučila, bičovala a neviem, čo všetko možno robila. Takže ukazuje nám na toto, že skrze tých zásluh Ježiša Krista my môžeme čerpať v našom živote. A to máme prinášať do života iných, aj do svojho. Keď príjmeš ten fakt, že keď Boh ti dáva svojho syna, tak ti dáva všetko, tak sa niečo musí zmeniť v tom živote. Neexistuje, že sa nezmení. Neverím tomu. Keď ty príjmaš Eucharistiu, tak máš nebo vo svojom srdci. Neverím tomu, že sa niečo nezmení, ak ju príjmaš hodne a s vierou. Problém je ten, že keď ju príjmaš nehodne, tak ako hovorí 1. list Korinťanom, tak si ješ a piješ odsúdenie a preto je medzi vami veľa chorých a trápených rozličnými nedúbmi. Nerozoznávať telo, nie je len nerozoznávať Eucharistiu, ale nerozoznávať brata a sestru. Nerozoznávať Kristovo telo, tajomné, mystické, cirkev. A Boh chce cez maličké veci, cez to tvoje malé spojenie s ním, chce konať veľké veci. A všade tam, kde si, povedz mu, Bože, tu som. Prosím ťa, z tejto dnešnej svätej omše chcem sa skutočne s tebou stretnúť. Nech je to ako keby bola moja prvá svätá omša, na ktorej som. Nech je to ako keby taký môj prvé stretnutie s tebou. Chcem ti dať, Bože, celé svoje srdce. A dávam ti úplne celé. A môžeš si zobrať všetko v mojom živote. Lebo ja viem, že ty mi všetko dáš. Ale už nové, pretvorené. A uvidíš, že Boh ti to dá. My potrebujeme uveriť tomu, že Boh nás miluje taký, aký sme. A že chce pre nás to najlepšie. Pokiaľ o tom pochybuješ, tak si budeš myslieť, že Boh je skupý, nedá mi. A možno tak ako farizei, ktorí pozerali na Pána a čudovali sa, aká múdrosť, aká moc, aké zázraky, ktoré robíš. A vari to nie je len ten, ktorého poznáme už roky. A tak aj ty roky a roky chodíš na sväté prijímanie, pristupuješ sviatostiam
a sa ti zdá, tak to už poznám, nič sa nezmenilo v mojom živote. Stále tie isté hriechy, stále tie isté problémy, stále tie isté choroby. Nikto sa nezmenil, nikto sa neobrátil. Tak čo? To už poznám. Už ani neočakávaš od Ježiša, že by mohol niečo spraviť. A tak Pán ani nič nespraví. Nie, že by nechcel. Ale ty to neočakávaš. A on spraví len toľko, koľko očakávaš. Ak prídeš k nemu ako tá žena, Pane, ak sa ho len dotknem, tak budem uzdravená. Tlačili sa na ňo zástupy, ale len jedna žena prišla s vierou a s vierou sa ho dotkla. Keď tu vás je veľa, ale ty prídeš skrze vieru, sa pretlačíš cez ostatných a povieš si naozaj vo svojom srdci, akúkoľvek vec Boh odpovedá na tú prosbu v tvojom srdci. Možno si to povieš len v mysli a Boh na to odpovie. Mali sme teraz kurz Duchovný rast a tam jeden hovorí, že on si len povedal vo svojej mysli, že Pane, ak teraz nezasiahneš, tak ja nebudem tvojim celý. Ale keď ty teraz mi povieš, že ku mne hovoríš, že si mňa vyberáš, že chceš vstúpiť do môjho života, že chceš, aby som sa ti odovzdal, tak ti dám všetko. A na to sa jeden človek, ktorý rozprával, prednášal, sa otočil, zastavil a povedal, a teraz Boh hovorí jednému človeku, pozrel sa na neho a Boh ti hovorí, daj mu svoj život. Až zamrazilo. Na jednom stretnutí jedna pani nemohla ísť na sväté príjmanie. A tak si povedala, keby ten kňaz mi dal aspoň požehnanie. A ten kňaz už išiel prijať aj Kristovu krv, ale si akoby tak v srdci povedal, že tak dobre, dám ešte požehnanie tým, ktorí ho nedostali, ktorí neprijali Eucharistiu. A tak to povedal. A tá žena to povedala len vo svojom srdci, len vo svojej mysli, že ako by som túžila potom, aby mi dal aspoň požehnanie ten kňaz. A keď to povedal zrazu, tak sa čudovala, že Bože, ty vidíš skrytosti srdca a odpovedáš na skryté myšlienky. A horšie je, že ty si nič nemyslíš vo svojom srdci. Nič neočakávaš. Očakávaj od Boha a dostaneš. Pros a dostaneš. A ja ti vravím, že práve dnešný deň môže byť ten zlomový. Táto malá chvíľa môže byť tá zlomová. Kedy Boh urobí takú vnútornú zmenu a sa ťa dotkne. A vyjde stadiaľto nový človek. Pôjdeš s tým, že Pán ti povie, choď, žena, tvoja viera ťa zachránila. A budeš ako Jozef, alebo ako Panna Mária, muž a žena viery, ktorý uveril, že sa splní, čo mu povedal Pán.